Ahojte, tak máme tu zásielku z Ameriky, akurát pozerám teda to clo, si zoberte, že 37,19 bola DPAčka, ktorú som platil zo zásielky za nejakých 160-170 eur a ešte 13 eur k tomu poplatok, akože brutalita. Som zvedavý teda, že či tam budú aspoň všetky karty, lebo akože prekutrali to teda šialene. Sa do toho teda nejako dostať. Dúfajme, že tam budú teda všetky kartičky. Ale hovorím, čo robili so mnou s touto zásielkou, tak to už prekračuje všetky medze. Ja tak verím tomu teda, že budete spokojní, tí, čo ste si karty takto objednali. No. Toto. Nepotrebujeme, no a nádhera. Ešte aj nálepku sme dostali, teda nádhera. Pre mňa nejaké snehuliačiky. No. Najväčší problém bol zgradovanú kartu, to vám poviem teraz. A teda podpisovky a dokazovať, že koľko má hodnotu a neviem čo, tak akože nebolo to úplne príjemné. Takže takáto fajnová nálepka, no poďme sa pozrieť, čo máme teda v tých balíkoch. No, prvá vec, čo tu máme, Jiří Kulich, jeden Jangan, druhý Jangan, potom tu máme, toto som objednával, ani neviem, z ako dvoch Minťukov, potom je tu Leo Carlsson na tejto karte a potom je tu Frozen in Ice Travis Konecny, to je pre Lenku Bakajsovú, ktorej som zapatršil kartu. No, kanvaska Caulfield Bedard. Potom je tu takýto pekný Bedard na také retro kartičke. No, snehuliaci Sandin. Stále ešte mi chýba nejakých 15 snehuliakov. Peterson a Leon Draisaitl. A ešte tu niekto za ním je. Leon Draisaitl a Tage Thompson. A ešte Trevor Zegras, takže snehuliakov celkom dosť. Určite sa to viac oplatí, ako tam viete, po $2 si myslím, že celkom fajn. No, čo tu máme ďalej? Máme tu potom nejakého Korčínskeho previla, takže jersey na Korčínsky, potom takýto červený Korčínsky. Ďalšia paralelka je takáto krásna, potom takáto zelená. Tu máme ešte jednu marky ruky Ole Eriksson Ek. Jeden dostal, Jangana. To som tuším pre seba si bral. Budem musieť pozrieť, že komu čo. Tu máme, to bude tiež nejaký Beďo. Beďo v tejto zlatej verzii. Ice Skater. Potom je tu Miloš Kelemen, Jangan Canvas. A ešte ďalší Korčínsky. Toto je limitka do 50 Korčínsky. Takže toto sú veľmi pekné karty, tieto kanadské. No a čo tu máme ďalej? No máme tu Korčínsky to je ešte juniorka, pravdepodobne. Je to v limite? To bolo v nejakom limite, tuším. To je do 100, exkluzív verzia. No a ideme teda na to najlepšie. Podpísaný Korčínsky aj s kúskom dresu. No, to mohli dať aspoň do nejakého topu.
Je to v limite do 175, takže kúsok dresu, nálepka s podpisom. Krásna karta, nádherná. Tak toto fakt je, že to je brutál. Veľmi to vyzerá pekne. Ja mám, myslím, že Stankovena na tejto karte. Bomba. Dokonca tu ešte kúsok takého čierneho. Živilo, to je pre teba karta. No a Lukášovi z tohoto karta bol najväčší problém. Jiří Kulich, gradovaný, a teda pozrieme sa, aký tam je grade. Ja si už nepamätám, či to bola devina alebo desina. A je to... Toto ešte nejako polepenovo. Ešte v jednom obale to je. Čakaj, budem sa musieť na to pozrieť bližšie. No. A je to desiatkový Jiří Kulich. Takže toto taká top karta z tohto balenia. Takže na budúce si veľmi rozmyslím, že či budem takéto drahé karty si nekávať zasielať, lebo potom je s tým strašná oštara. Takže radšej nejaké takéto obyčajné, nejaké limitky, ale toto, s týmto bol teda veľký problém. Ale som rád, že teda je tu, máš tu. Takže karty potom poposielam, chalani, keď chcete. Nejaké karty nám už vybrané mám, keby niekto chcel. Môžeme sa zase nejako spojiť. Ale už niečo lacnejšie by som zobral. Dobre, takže toľko. Zasielka z Coms a majte sa pekne, čaute.